Noc milostí. Prečo prísť? Poprvé, nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Po druhé, až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Po tretie, v nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnôt. Po štvrté, prichádzaj preto ku mne v noci a okúsíš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek, keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Po piate, modlitba kľania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej spôsobom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší. Po šieste, možnosti získania úplných odpustkov. Buď kto sa pomodlí štvrtinu celého posvätného ruženca, napríklad celý posvätný ruženec svetla, a rozíma o tajomstvách v rodine, v komunite alebo v kostole. Alebo kto aspoň pol hodiny koná poklonu, adoráciu pred najsvätejšou sviatosťou oltárnou. Musia byť splnené svätá spoveď, sväté prijímanie, modlitba na úmysel svätého Otca, odpútanosť od akéhokoľvek hriechu. Po siedme, neexistuje taký problém alebo ťažkosť, ktoré by nebolo možné vyriešiť verným a vytrvalým utiekaním sa k presvätému ružencu mojej matky. Ruženec je jej darom pre chudobné a prosté duše, pre maličkých, ktorí ako jediní sú schopní počuť evanjelium v celej jeho čistote a odpovedať naň s veľkodušným srdcom. Po 8. Modlitba, ktorú mám najradšej, je modlitba svätého ruženca. Preto pri mnohých svojich zjaveniach vás prosím o túto modlitbu. Spájam sa s tými, ktorí sa ju modlia. Prosím o ňu dôrazne a s materskou úzkosťou. Po 9. Keď vás vidím s ružencom v rukách, vstupujem do vášho srdca, aj keby ste zrovna mali prázdnu myseľ. Cítite moju prítomnosť vďaka láske, ktorou vás prenikám. Po 10. Ježiš takisto hovorí: každý desiatok, ktorý odriekate, vezmu anjeli a položia ho ako obetu k nohám mojej svätej matky. Po 11. Svätá sestra Lucia z Fatimy povedala v roku 1958: odkedy dala Panna Mária modlitbe svätého ruženca takú veľkú moc, neexistuje už žiaden problém, ktorý by sa nedal vyriešiť ružencom a našimi modlitbami. Po 12. Pri spoločnej modlitbe sa modlitba každého stáva modlitbou celého zhromaždenia a všetci tvoria jedinú modlitbu. Takže pokiaľ sa niekto nemodlí tak dobre, iný v spoločenstve, ktorý sa modlí lepšie, jeho nedostatok nahradí. Po 13. Človek, ktorý sa modlí ruženec sám, má zásluhu jedného ruženca, no ak sa ho modlí s 30 ľuďmi, má zásluhy, ako by sa pomodlil 30 ružencov. Po 14. Spoločná modlitba je mocnejšia upokojiť Boží hnev a pritiahnuť jeho milosrdenstvo, než súkromná modlitba. A cirkev, vedená Duchom Svätým, ju používala vo všetkých časoch pohrôm a verejných bied. Po 15. Mimoriadnym spôsobom Boh vypočuje tých, ktorí sa modlia v noci. Nepoznám ľudí, ktorí by nedostali od Boha to, o čo prosia. Tí, ktorí trhali svoje noci, trhali svoje sny, aby žiadali Boha o to, čo prosia. Otec Dominik Chmielevský. Po 16. Svätá spoveď, svätá omša, eucharistické požehnanie a požehnanie exorcizovaným olejom. Po 17. Prví kresťania
Radšej sa vystavili smrti, než by zanedbali zhromaždiť sa a mať tak v spoločnosti Ježiša Krista. Svätý Ľudovít Mária Grignon preto odporúča, aby sme sa modlili svätý ruženec pred vyloženou sviatosťou oltárnou, alebo minimálne dvaja. Po 18. Najviac milostí udeľujem dušiam, ktoré zbožne rozjímajú o mojom umučení. 1 hodina rozjímania o mojom bolestnom umučení má väčšiu zásluhu, než celý rok bičovania sa až do krvi. Aj my počas noci milostí odprosujeme, zriekame, zvelebujeme a zbožne rozjímame o bolestnom umučení nášho Pána Ježiša Krista. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame k osobnej účasti. Sme vďační za každé zdieľanie. Nech vás žehná Pán a nech vás ochraňuje. Nech Pán rozžiari svoju tvár nad vami a nech vám je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k vám a nech vám daruje pokoj. Buďte požehnaní, buďte svätí, buďte na slávu Božiu na tejto zemi. Padám na kolená tvárou ku zemi, kajám sa z urážok a zrád.